Tak kde začneme? No já nevím, tak co třeba tamhle. Krajina známa zasneženými Alpami, viedenskými rezňami či hudobnými osobnosťami ako Wolfgang Amadeus Mozart a Franz Schubert. Vítejte v Berekru. Vydajte sa spoznávať Rakúsko a jeho najkrajšie regióny v magazíne pre moderných cestovateľov. Bedeker. Dnes podvečer na 24. Haló, teta, kde ste? No, ja upratujem, ako vidíš. Počúvate Pálenicu Borisa Filana? Prináša so sebou aj ohromnú zábavu a uvoľnenie. Tak ja vám to vysvetlím, pozrite sa. Rozsypaná múka nám ukáže, kde ju máme hľadať. Som slovenská dochodkyna. Tá bola dôležitá, aby sa krajina posunula vpred. A čo vaše šťastie v nešťastí? Skúsme si teraz priblížiť ten proces. Jedno miesto, nekonečne veľa počúvania. Kompletný audio obsah STVR na webe aj v aplikácii Audio STVR. Zadarmo a bez reklamy. Horúčavy, sucho a výkyvy počasia sa stávajú vážnym ekonomickým problémom pre farmárov, potravinárov aj spotrebiteľov.